Ahoj, zdravím ťa, tu je Stanovičko a oficiálne ťa vítam v novom roku 2024. A chcem ti pogratulovať, poďakovať, hlavne za to, že si so mnou, že počúvaš tieto podcasty, že zdieľaš obsah a hlavne, že robíš tie veci, ktoré sú dobré pre teba v dlhodobom horizonte a to, že máš odvahu meniť svoj život. Takže som rád, že si so mňou, som veľmi vďačný. No a dnes mám pre teba pripravený taký diel, ktorý štandardne vysielam na začiatku každého roka. Trošku už mám pocit, že je tá téma otrepaná, ale nie je to tak, ale ja ju riešim každý deň. Sú to ciele, výzvy a vízie a sny. A to, kam sa chceš dostať v roku 2024. Takže poďme si prejsť pohľad na túto tému, alebo skôr možno to, ako si to spraviť vo svojom živote tak, aby sa mi to aj darilo dosiahnuť. Aby tie ciele neboli len nejaké vzdušné zámky, ale aby to boli reálne ciele, na ktorých pracuješ. Takže poďme na to. A zároveň chcem ťa poprosiť o láskavosť, keď je tento podcast pre teba hodnotný, keď ho rád počúvaš alebo keď ho rada počúvaš, tak ho zdieľaj so svojimi známymi, daj mi nejaký komentár, like, aby sa to dostalo aj k ďalším ľuďom, pre ktorých to môže byť život meniaci podcast. Takže ja osobne chystám na tento rok veľké veci. Chystá sa nová kniha v slovenčine, v angličtine. Nebudem prezrádzať viac, ale už je na 95% napísaná. Takže čakám na tú správnu energiu, kedy ju vypustím do sveta. No a čo sa týka tohto podcastu, tak ja celkovo odporúčam tú energiu, čo sa týka januára, týchto prvých dní, prvých týždňov, využiť na to naplánovanie si tohoto roku a hlavne rozdeliť si to aj do tých akčných blokov alebo štvrťročných období. A nastav si ten smer, kam sa chceš dostať tento rok. A zároveň, čo je tá dlhodobá vízia, čo je ten cieľ pre teba, kam sa chceš dostať. Čo nás čaká dneska, tak poďme si to nejak v krátkosti prejsť. Jednoducho prezradím ti, ako sa dostať hlbšie k tomu skutočnému dôvodu alebo motivácii, čo ťa motivuje, prečo vlastne chceš dosiahnuť nejaké svoje sny a ciele. Povieme si niečo o rozdiele medzi cieľoch z hlavy, cieľoch, ktoré sú v súlade s našou dušou a prečo sa nám možno nedarí dosiahnuť nejaké ciele. A ďalej môžeme sa povedať aj o nejakých finančných cieľoch, investičných cieľoch a prečo je to vlastne dôležité stanoviť si a intenzívne na tom pracovať. Dám ti jeden darček, pretože začal som tento rok vysielanie na mojej facebookovej skupine, kde som dával takú šablónu, kde si môžeš aj ty vyplniť svoje čísla, môžeš mať prehľad vďaka tomu o svojich peniazoch, o svojich príjmoch, výdajoch a je to taký dôležitý krok, ktorý ti veľmi pomôže na ceste k tvojej finančnej slobode. Ja osobne som začal tento rok tak trošku netradične a to je horúčkami, vyhodeným kolenom, takže celkovo som bol nútený si trošku ešte viac oddychnúť, predlžiť tie sviatkové dni. Takže už ako tak normálne fungujem, ale som aj rád za to, že som si oddychol a urobil vlastne tú vlastnú revíziu svojho života, kam chcem ísť tento rok a viem presne, kam chcem ísť, viem presne, kam sa chcem dostať a už sa mi ukazuje taká zaujímavá cesta. Hlavne prosím ťa o jednu vec. Choď do akcie, keď počúvaš tieto podcasty a celkovo obsah odo mňa, tak veľmi dôležité je tie veci potom aj robiť. Samozrejme, keď ti to dáva zmysel. Lebo ešte nikto nezmenil svoj život tým, že počúva podcasty, číta knihy, ale nič z toho nerobí. Existuje tu aj také pravidlo alebo príslovie, že človeče, pomôž si sám, aj pán Boh ti pomôže. Takže, ak nepôjdeš do akcie, nič v tvojom živote sa nezmení. Prečo bude tento rok 2024 jeden z tvojich najlepších rokov? Pretože každý rok je presne taký, aký si ho urobíš. Existujú tu samozrejme určité energie, vplyvy, kolektívne témy, ktoré majú dopad na tvoj život. Samozrejme súvisí to aj s dátumom tvojho narodenia, aké si životné číslo, aké si znamenie v čínskom horoskope. Je tu kopec ďalších vplyvov. Každopádne vždy treba nájsť tú zdravú rovnováhu, že vplýva tu na mňa nejaký pohyb planét alebo aktuálne pozície planét. Zároveň si treba uvedomiť to, že sme tvorcovia, že máme plnú moc nad svojim životom a odzumujem od tejto témy,
keď sa pozrieme z toho nadhľadu alebo to, čo hovoria čísla, tak rok 2024 je 2 plus 2 plus 4, rovná sa 8. Takže to znamená, v jednoduchosti podľa numerológie, že sa bude tento rok točiť okolo peňazí, zmien vo finančnom systéme. Každý bude osobnostne podľa mňa riešiť tieto témy vo svojom živote, vo svojom vzťahu, čiže téma moci, peňazí, materiálneho zabezpečenia a bude tu s nami karma viac intenzívne, ako tu bola doteraz. Každému sa vráti presne to, čo zasial posledné obdobie. A to znamená číslo 8. 8 je aj rovnováha, takže možno nás to hodí viac do tej rovnováhy, aby sme viac oddychovali ako ja. A schválne to pozoruj, a skús vnímať, aké témy budú tento rok. Možno sa o peniazoch bude viac hovoriť v médiách, ľudia to budú viac riešiť v osobnom živote a podľa mňa naozaj sa začnú diať nejaké veľké zmeny alebo začiatok zmien vo finančnom systéme. Už teraz začiatok roka schválili ETF na Bitcoin, čiže znamená to asi nejaký veľký prílev kapitálu do tohto trhu. Takže máme sa na čo tešiť, o to viac. Téma budovania majetku je vo vzduchu, takže ak ťa to zaujíma, ako budovať pasívny príjem, rentu, ako si zabezpečiť dôstojný život, nie v 70-ke, ako ti to diktuje štát, ale podstatne skôr. Ak ťa všetky tieto témy zaujímajú, tak daj like, daj odber, zapni si upozornenie, aby ti chodili tieto všetky nové diely, pretože chystám nový obsah, nových hostí a veľké nové veci. Takže bude to zaujímavá jazda tento rok. Celkovo moja výzva určite je nájsť tú rovnováhu a vždycky to je celoživotná výzva. A samozrejme už mám stanovené nejaké svoje materiálne ciele, sny a to, čo chcem tento rok dokončiť. Čo sa týka nastavovania toho, ako si to správne stanoviť, ten cieľ, to je celá veda, aj sú na to kurzy dokonca dneska. Za mňa odporúčam ti hlavne počúvať svoje srdce, svoj vnútorný hlas, intuíciu, alebo ako to nazvať, tú vnútornú autoritu, ktorú každý má. Niekto to má dokonca možno v obrazoch, niekto je to, pre niekoho je to hlas, pre niekoho je to pocit. Ale sleduj to telo, sleduj celkovo svoju bytosť, čo ti hovorí to vnútro a uč sa to viac vnímať a počúvať, pretože tam je tá tvoja pravda. A nedávaj si ciele z hlavy a z ega, pretože to je limitované. A ego je dôležité, aby sme tu mohli prežiť v tomto svete. Ja nemám veľmi rád to, keď niekto hovorí, že zbavte sa ega, ako tu mám potom sakra fungovať v tomto svete. A ego by nám samozrejme nemalo diktovať to, ako máme žiť. Mali by sme mať v súlade tú myseľ, srdce a telo. A celkovo to platí o cieľoch. Čiže nesnaž sa plniť ciele niekoho iného. Nesnaž sa dávať si ciele, pretože ti to povedal niekto na internete, že to máš robiť tak a tak, ale ako som vravel, sleduj to, čo ti hovorí to tvoje vnútro a zároveň skúmaj aj tie tvoje limitujúce presvedčenia, lebo keď tam máš nejaké blbé programy, poviem to tak, ako to je, každý ich máme zrejme od našich predkov, keď ich tam máš, tak potom si môžeme myslieť, že je to ten vnútorný hlas, ale to sú len nejaké strachy našich predkov, takže hlavne už sa to aj vníma ten rozdiel, že čo je ten tvoj pravdivý skutočný hlas a čo sú možno nejaké moje strachy, ktoré nie sú moje. A celkovo, keď sa bavíme o tých cieľoch, tak možno si to skúšal v minulosti dať si nejaký cieľ, že chce mať červené Lamborghini, potom sa ti to nepodarilo. A za mňa tie ciele, ktoré sú nastavené z ega alebo čisto len z mysle, nám buď nevyjdu, alebo ak nám výjdu, tak v konečnom dôsledku nám neprinesú radosť, šťastie a to životné naplnenie. Alebo aj keď sa nám podarí dosiahnuť to červené Ferrari alebo niečo, čo si si prial, tak často zistí, že to stalo strašne veľa práce a úsilia a jednoducho nešlo to hladko. A vôbec ti to neprinieslo niečo, čo si očakával alebo očakávala. Takže celkovo ja ten problém v spoločnosti alebo v našej kultúre vidím, že sme odpojení od cítenia. Keď sme odpojení od cítenia, tak nevnímame vlastnú dušu, nie sme celiství a jednoducho nenasledujeme tú životnú cestu. Ale plníme ciele, sny niekoho iného a chodíme takto z extrému do extrému. Sme v práci, ktorá nás nebaví a myslíme si, že život potom nemá zmysel. Ale není to tak. Každý má
veľký zmysel. Každý život má veľký zmysel. Každý tu má nejakú misiu. A je len na nás, či máme odvahu nasledovať tie naše dary, talenty, silné stránky. Takže poďme si povedať, prečo je vlastne dôležité nasledovať ten svoj vnútorný hlas, ako si nastaviť tie svoje ciele, aby sme ich aj splnili, aby sa nám ich podarilo dosiahnuť. A ako to vlastne robiť? Pretože pokiaľ nemáš tú jasnú víziu svojho života, kam smeruješ, tak sa staneš súčasťou vízie niekoho iného. Bohužiaľ, je to tak, tento svet riadia nejakí veľkí hráči, centrálne banky, korporácie, vlády asi moc už nie, vlády sú skôr takí zamestnanci svojich majiteľov a jednoducho to, čo sa nám tu prezentuje, alebo sú tu nejaké snahy o to, ja neviem, či to tak bude, či to tak nebude, nikto nemá tu veštiacu gulu, ale sú tu určité snahy, že to zdražovanie a všetko, čo sa deje v tom svete, ono je to všetko vlastne umelé, celé tie ten peňažný systém je vlastne fejkový, ak si na to ešte neprišiel. Ak nevieš, ako sa tvoria peniaze, ako vznikajú peniaze, tak ti odporúčam si to naštudovať. Napríklad si pozrie Raya Dalia, zaujímavý človek. Ale celkovo, ono je to umelé. To umelé zdražovanie jednoducho je s určitým zámerom, aby sme nič nevlastnili a boli šťastní. Svet neriadia politici, tak ako si mylne myslíme, ale jednoducho sú to tí Rothschild a neviem, aký tieto rodiny. A on raz povedal, jeden z tých Rothschildovcov, že nechajte ma vydávať peniaze a mňa nezaujíma, kto tvorí zákony. Takže asi tak tejto téme, fakt si pozrite, kto je to BlackRock, kto je to Blackstone, Vanguard, Fidelity a nejaké ďalšie tieto spoločnosti. Sú to správci majetku, najväčší správci majetku na svete. BlackRock vlastní 10 triliónov dolárov. Majetok v hodnote 10 a 12 nul dolárov. Predstav si, aký je to obrovský majetok. Vanguard, 7 triliónov dolárov. To sú šialené sumy. Jednoducho, to sú tie na vrchole tých reťazcov a oni už potom vlastne tie jednotlivé spoločnosti. Všetko to smeruje k týmto obrovským správcom majetku. A oni teraz v dnešnej dobe tieto spoločnosti skupujú nehnuteľnosti po celom svete a jednoducho neskôr ich budú prenajímať. Čiže tá vízia sa tu deje, ono sa to reálne deje a jednoducho aj teraz skupovať bývanie nie je to žiadna sranda, asi každý vie, koľko to stojí a jednoducho v budúcnosti pravdepodobne viac ľudí pôjde do nájmu. Takže jedna z vecí, ktorú môžeš robiť ako ochranu proti týmto šialeným víziám, že nebudeš nič vlastniť a budeš si prenajímať aj oblečenie, tak je vlastne budovať svoj majetok. A zároveň pracovať na sebe, budovať vzťahy, budovať niečo aj pre ďalšie generácie, pretože my sme prvá generácia, ktorá môže zlomiť tieto generačné vzorce chudoby. A jednoducho budujme si tie komunity, pomáhajme si navzájom, nezabúdajme si túto cestu užiť, tešiť sa a nebyť z toho nejaký frustrovaný, že sú tu nejaké takéto firmy a ja neviem, správcovia majetku a aké rodiny, ktoré riadia svet. OK, zmením to? Nie, nezmením to, ale dokážem zmeniť svoj vnútorný svet, dokážem zmeniť to, ako sa pozerám na svet, na ľudí a vtedy zmením aj ten svet vo mne a tým zmením ho aj tam vonku. Takže takto za mňa, na čo sa sústrediť, určite tým, že pozeráš toto vysielanie alebo počúvaš, tak sa máš veľmi dobre vo svojom živote. Mal som tie horúčky, mal som vyhodené koleno a v týchto situáciách si človek uvedomí, aký je vlastne bohatý len tým, že je zdravý, že má zdravé telo. Keď nemôžete vyjsť po schodoch zrazu a ste na to zvyknutí, tak vtedy začnete oceňovať to, že máte zdravé nohy. Takže ak počúvaš tento podcast, máš sa asi veľmi dobre, máš zrejme internet, máš asi telefón, počítač, môžeš si zaplatiť jedlo, hej, alebo máš taký luxus ako vykúrený byt, máš teplú vodu. Za toto všetko môžeš byť dnes vďačný a jednoducho my často si neuvedomujeme tieto základné veci, ale v tom svete tam vonku to veľa ľudí nemá. Hej. My žijeme stále v tej top hornej časti najbohatších ľudí na svete. Takže čo sa týka ešte tých vecí, čo sa tu deje v spoločnosti, garantujem ti, že nechceš tie šialené vízie, ktoré sa tu pre nás chystajú, nechceš byť odkázaný na nejakú digitálnu menu
A presne preto aj vysielam celý tento obsah, aby som pozdvihol to vedomie, aby som povedal ľuďom, čo vlastne treba robiť. A veľmi ma to baví. A v hre je naša sloboda. Čo ti poviem? Celé je to o tej slobode, pretože keď si slobodný, keď máš nejaký nezávislý príjem, nezávislý majetok, nie si otrokom žiadnej korporácie ani štátu, tak jednoducho taký človek je nebezpečný v dnešnej spoločnosti a to sa nepáči určitým ľuďom. Ja na tom intenzívne pracujem od roku 2021 a môjim cieľom a zámerom je strhnúť na túto cestu čo najviac ľudí. Čo najviac. Ja som sa narodil preto, aby som slúžil ľuďom, slúžil ľudstvu. Je to moje životné číslo 6, 6, všetci, čo ste životné číslo 6, to znamená, že keď zrátaš dátum svojho narodenia, dostaneš nejaké číslo, tak keď zrátaš môj dátum narodenia, dostaneš 6, tak všetci, čo ste 6, tak ste sa narodili preto byť v službe ľuďom. Často sa to prejaví na tom, aké máte povolanie a môžeme slúžiť ľuďom v rôznych formách. Dobre, vrátim sa k tej téme. Ja som do roku 2021 fungoval dosť ako pankáč, čo sa týka správy peňazí. Nikdy som to nejak extra neriešil, nemal som žiadny systém, vôbec som nejak neriešil rezervu a tak ďalej. Takže odporúčam mať v tom nejaký základný svoj systém, ktorý je pre teba jednoduchý a prehľadný. Takže maj rezervu, maj plán. A čím je človek starší, tak to začína riešiť. A jednoducho je to podľa mňa veľmi nezodpovedné, keď to človek nerieši. Takže takisto, keď si rodič, ak máš deti, toto je obrovsky dôležité pre teba mať to zázemie, bezpečie pre tú rodinu. Ak si otec rodiny, toto je tvoja povinnosť. Takisto single mami, zrejme to budete musieť riešiť vy. Ale dnes tu sú to super možnosti, ktoré tu kedysi neboli. A jednoducho verím, že toto vysielanie ti k tomu pomôže. Takisto ľudia, ktorí žijú stále v prítomnom okamihu, ktorí neriešia minulosť, neriešia budúcnosť, tak ja práve naopak hovorím, že treba sa zaujímať o svoju budúcnosť, pretože my si ju tvoríme. Hej, my sme tí tvorcovia toho a budúcnosť k nám môže hovoriť rôznymi formami. A veľa ľudí práve žije naopak v tej minulosti. Ja skôr odporúčam sústrediť sa na tie ciele, na to, čo chceš, na čo chceš dosiahnuť. Tú minulosť už nezmeníš, takže je lepšie sústrediť sa na to, čo môžeš zmeniť. A to je tvoja budúcnosť. Každý deň ju môžeš zmeniť, každú sekundu. OK, poďme ďalej, aby sme to nejak stihli. Takže prečo vlastne sa venovať tej téme generačného bohatstva? Prečo ho budovať? A ja odporúčam dať peniazom nejaký zmysel. Peniaze sú bežná súčasť nášho života a mali by sme mať túto tému podľa mňa upratanú, uzdravenú a v takom štádiu, aby nás neobmedzovala. Celkovo, ak budeš len hromadiť peniaze preto, aby si ich mal na účte, tak úprimne, na čo ti to bude? Peniazom potrebuješ dať nejaký zmysel, takže podľa mňa je to celkovo pre teba dobré, keď budeš mať nejaký ten konkrétny sen s konkrétnym dátumom. Peniaze sú palivo alebo možnosť, ako tento cieľ a sen môžeš dosiahnuť. Vďaka peniaze môžeš mať viac, môžeš dosiahnuť svoje sny a ciele rýchlejšie. A môžeš si plniť svoje sny rýchlejšie. Viac peniazy je viac možností. Takže začni snívať vo veľkom. Keď si dáš veľké ciele, tak aj tok peňazí sa zväčší v tvojom živote, pretože na veľké ciele potrebuješ peniaze. A jednoducho nedávaj si len také prízemné ciele, že odložiť si tento rok 1000 eur, to ťa podľa mňa nebude motivovať. Hej. Tvoje podvedomie a mozog sa namáha rovnako, ako keď riešiš malý problém, tak rovnako ako keď riešiš veľký problém. Čiže predstav si, aké to bude, keď už sa to stane. Predstav si, že už to je ten tvoj vysnívaný cieľový stav. Príklad, že chceš žiť v zahraničí, chceš sa učiť možno jogu, a chceš žiť na Bali pol roka, tak predstav si, aké to tam je, čo robíš každý deň, s kým sa stretávaš, ako tráviš ten bežný deň, chodíš možno surfovať, cvičiť, jesť zdravo, stretávať sa s ľuďmi, networkovať. Hej? A už si to predstavuj, ako by to už bolo a už sa na to tiež teraz dopredu. A jednoducho dneska to je možné
A určite, keď sa bavíme o tých cieľoch a snoch, tak si nastav také ciele, ktoré sú v súlade s tou tvojou dušou. Nie sú to len nejaké ciele z toho Instagramu, pretože si to tam videl. A celkovo pracuj určite na tom, ako to dosiahnuť. Čiže stanov si, čo chceš. Chcem žiť na tom Bali pol roka, chcem mať slobodný život alebo prácu, ktorá mi to umožní, alebo chcem byť nezávislý, chcem mať nezávislý príjem, tak si povedz, čo reálne chceš a kedy to chceš. Takže už keď to máš stanovené, tak si potom povedz, že prečo to vlastne chcem. Toto je ten najdôležitejší čas. Prečo to chceš? Prečo chceš žiť na Bali? No a povieš si, no tak lebo ma to láka. A prečo ťa to láka? A čo presne ťa na tom láka? No a povieš, páči sa mi teplo, páčia sa mi tí ľudia, ktorí tam žijú a tak ďalej a tak ďalej. No a prečo sa ti páči tí ľudia? Prečo sa ti páči teplo? Hej, a vždy choď takto hlbšie a hlbšie a hlbšie a hlbšie a hlbšie a dostan sa až k tej koreňovej príčine alebo k tomu dôvodu, k tej motivácii, čo ťa motivuje vlastne k tomu, aby si tento cieľ dosiahol, aby si na ňom pracoval. No a keď máš to svoje hlboké prečo, tak začni pracovať na tom, že ako to dosiahnem, ako sa to dá. A už tam potrebuješ zase nejaké konkrétne kroky. No dobre, tak potrebujem si nájsť buď takú prácu, alebo potrebujem mať toľko to peňazí, alebo si nájdem prácu tam. Hej, a už hľadáš tie konkrétne možnosti, už si rozkúskovávaš ten veľký cieľ na tie malé ciele. Musí to byť reálny cieľ, doslova splniteľný pre teba. Veľmi dôležité je povedať si, že kedy to bude hotové, bude to toto leto, túto zimu, konkrétny dátum, tak zreálniš ten cieľ, pretože nemôžeš si dať cieľ, chcem byť bohatší. Chcem byť bohatší nie je reálny cieľ. To je len prianie. Keď nájdeš 20 centov na zemi, tak budeš bohatší. To nestačí. A odporúčam ti dávať také ciele, ktoré sú trošku nad ten tvoj štandard, sú mimo tvoju zónu komfortu, vďaka čomu budeš sa musieť viac snažiť, budeš musieť zamakať, zapracovať na sebe. A vďaka tomu aj často dosiahneš viac, ako si pôvodne plánoval. Poviem príklad, ako som chcel ja dosiahnuť 200 tisíc v investičnom portfóliu, tak som dosiahol 163, ale to nebol ten skutočný cieľ. Ja som chcel vlastne iba 100 tisíc, podarilo sa mi 163. Hej? Čiže preto som dal tých 100 tisíc krát 2 a podarilo sa mi niečo medzi tým. Presne tak to reálne funguje v akejkoľvek oblasti, takže dávaj si vyššie mety, vyššie mier, ku hviezdám, neostaň len pri zemi. No a celkovo ono to vychádza z toho princípu, že ak nemáš plán, tak plánuješ svoje zlyhanie. Jednoducho, ty máš teraz tú aktuálnu situáciu bod A, kde sa teraz nachádzaš a potrebuješ ten bod B, kam sa chceš dostať. No a nikto ti nevie povedať, čo má byť ten bod B. To musíš vždycky odhaliť ty a jednoducho tým zvyšuješ pravdepodobnosť, že sa ti to podarí, keď si definuješ, čo je ten bod B. A definuj si to tak, že v čom je tá radosť, v čom je tá vášeň, čo ti dáva ten zmysel ráno vstať z postele. Proste nedávaj si tie ciele, ktoré ťa úplne nudia a nebavia ťa. Jednoducho daj si tam to, čo ťa vzrušuje. Ako povedal ten Joseph Campbell, že follow your bliss, nasleduj svoju radosť alebo nasleduj svoju blaženosť. Tam je ten kľúč pre teba, tam sa skrýva to, kde je ten život. Začni žiť živý život, začni mať tú iskru v očiach, pretože keď začneš plniť tieto svoje sny, ciele, vízie s tou vášňou, tak ožiješ. Zrazu zistíš, že ťa život viac baví. Zrazu ten vesmír dá dokopy nejaké synchronicity a tebe sa začnú diať tie zázraky v živote, ale musíš vykročiť ty prvý. Nesmieš čakať, že ja vykročím, až keď budú mať deti 20 rokov, až keď splatím hypotéku, až keď budem na dôchodku. Nie, tak toto nefunguje. Vesmír funguje opačne. Najprv ukáž, že máš tú odvahu, daj napríklad výpoveď v práci a až potom príde dôkaz, že ti príde tá príležitosť. Ale väčšina ľudí to robí opačne. Oni čakajú na tú príležitosť, ktorá nikdy nepríde, až potom chcú dať výpoveď v práci. Hej. Takže také tipy len k tomu, ako to vidím ja. Pozor si daj na ľudí, ktorí ťa obklopujú, lebo oni vedia znížiť tvoju schopnosť dosiahnuť tieto sny a ciele. Veľký pozor si na to dáme v roku 2024 a možno si urob aj nejakú inventúru na začiatku tohto roka, s kým už chceš, s kým nechceš tráviť čas, s
kým chceš zdieľať túto životnú cestu. Nie si strom, vieš sa pohnúť z miesta, a takže ak ti vadí nejaká práca, ktorú cítiš dlho, že nechceš robiť, nemáš sa tam kam posunúť, tak proste choď ďalej, začni to aktívne hľadať, začni aktívne chodiť možno na pracovné pohovory, alebo začni budovať niečo popri svojej práci. Ale ono, nič sa nezmení, pokiaľ budeš čakať, že to príde same. Samozrejme, každý funguje trošku ináč aj podľa human designu, ale určite začni to riešiť podľa toho, ako si nastavený. A celkovo môjim cieľom je, aby si prišiel k tej svojej podstate, k tomu autentickému jadru, kto si, objavil si svoje poslanie, dary, talenty, silné stránky, začal na tom pracovať. A celkovo ešte témou tohto vysielania je tá tvoja finančná situácia, gramotnosť, ako vlastne dosiahnuť ten tvoj cieľ v tomto roku. Ja odporúčam ľuďom vždy začať s nejakým jednoduchým systémom, pretože keď nemáš systém, máš chaos. Veľa ľudí nemá v tých peniazoch systém, takže ja som to zdieľal, myslím, možno v mojej skupine na Facebooku, že nejaký základný jednoduchý systém môže byť, ktorý vám vo videu verzii podcastu chcem ukázať. Tí, čo počúvate len audio, tak to budem tlmočiť, takže pre tých video, čo pozeráte, tak si to pozrite vo videu, ale v jednoduchosti je to takýto nejaký jednoduchý systém. Ja som to nazval 70-15-15, takže keď sú nejakí ľudia, ktorí zarábajú povedzme príklad 1000 eur mesačne, aby sa nám to ľahko počítalo, tak bežné výdaje môžu byť tak 70% z tejto sumy, čiže 700 eur. No a 15% by malo ísť do tej rezervy. Rezerva slúži na nejaké situácie, kedy naozaj, že potrebujem opraviť auto alebo ma vyhodili z práce. Hej, má to byť tá železná rezerva, nie je, že si idem teraz kúpiť nejakú blbosť toho. Takže Slováci často nemajú rezervu. Je s tým potom problém, keď sa im niečo stane v živote. Takže 15% toho príjmu by malo ísť do rezervy, tých 150. Až kým si ten človek nevytvorí napríklad zásobu peňazí na ideálne minimálne 3 mesiace života, pre niekoho možno je lepšie aj viac. Takže v tomto prípade, keď človek zarába 1000 eur mesačne, čo je dneska podľa mňa, ak dokáže z tohto vyžiť, tak je kúzelník, ale je to len pre príklad. Takže keď mám náklady na život 700 eur, tak moja rezerva by mala byť 700 krát 3 a mám tak rezervu na 3 mesiace života, aj kebyže sa mi niečo stane. Potom 15%, ktoré nám ostane, tých 150 eur, by malo ísť do investícií, dlhodobý investičný plán. No a máme jednoduchý model 70, 15, 15. No a keď už sa rezerva vytvorí, už je hotová, tak potom môžem peniaze rozdeľovať 70/30. No a 70% tých 700 eur mám stále na tie výdaje a 300 eur už môže ísť do investícií. Takže toto je cieľom systému. Jednoducho príde mi výplata, OK, viem presne, čo mám robiť, 300 eur hneď oddelím, najprv zaplatím sebe a až potom druhým. To je prvé pravidlo bohatých. Takže odporúčam ti vytvoriť si takýto systém. Vôbec to neber ako jediný dobrý. Nie, toto je jednoduchý príklad, ja mám rád jednoduché veci. Takže môžeš s tým začať alebo si vytvoriť nejaký svoj vlastný systém. Dobre, ďalší príklad, čo som chcel prejsť s vami, je prečo vlastne investovať alebo čo je to kúpna sila peňazí. Mnoho ľudí to už pocítilo posledné roky, kedy tá inflácia šialene vyletela, až teraz si vlastne uvedomili, predtým ju nejak neriešili. Tak tí, čo pozeráte video, to vidíte, tí, čo nie, tak vám to preložím. A jednoducho, predstav si, že investuješ 10 000 eur za posledných 30 rokov, keď som zrátal nejakú infláciu, čo sa dajú dohľadať nejaké dáta, tak som to spriemeroval na 3,6% za rok. Tak si teraz predstav, keby táto inflácia bola naozaj takáto, tak z 10 000 eur, ktoré si zainvestoval pred 30 rokmi, máš dnes, máš stále tých 10 000 niekde na účte, ale ich kúpna sila je 3328 eur, čiže stratil si 2/3 hodnoty a toto sú nejaké oficiálne čísla, reálna strata je oveľa vyššia, pretože inflácia sa vyratáva z nejakého koša 600 položiek, ale v skutočnosti ty každý deň nekupuješ
600 položiek. Hej, čiže tá reálna inflácia je vyššia. Čiže čo z tohto príkladu si máš odniesť? Je to jedna jediná vec, že pokiaľ nerobíš aspoň 4% ročne na svojich úsporách, tak chudobneš každý rok. Hej, alebo o 4% by si mal zvyšovať každý rok svoj príjem. Tak to nerobíš, tak proste máš stále menej a menej. OK, poďme ďalej. A tu ešte pre tých, čo pozeráte vlastne video, vidíte krásny príklad, čo to je tá kúpna sila, ako to funguje. Hej, čiže keď máš úspory, tých 10 tisíc, čo sme si vravili nejaké príklady, a dáš ich na 30 rokov, tak tu vidíš krásny príklad, že keď robíš 4% ročne, tak za 30 rokov ty z 10 tisíc spravíš 33 tisíc eur. Takže super zhodnotenie, spravil si trojnásobok za 30 rokov, ale máš 33 tisíc a kúpiš si za tie peniaze úplne to isté ako za 10 tisíc pred 30 rokmi. Toto je kúpna sila peňazí. No a to jednoduchý príklad. Kedy si, pamätáš si slovenské koruny? Keď si mal 500 korún, tak to si bol frajer. To bolo dosť veľa peňazí. Dalo sa nakúpiť, že plný nákupný vozík potravín. Určite si to pamätáte. Bolo také obdobie. A čo si teraz kúpiš za nejakých 17 eur? Určite neplný vozík potravín. Kúpiš si pár potravín, aj to nejakých lacnejších. Takže toto je reálna kúpna sila peňazí, ako sa to prejavuje na našom bežnom živote. Čiže pozri sa vo videu, čo spraví ročné zhodnotenie. Predstav si, že máš investíciu 8% ročne, 10% ročne, čo je nejaký priemer dlhodobý akciového trhu. Čo to spraví s peňazmi? Takže krásne vidíš, keď zhodnotíš 10 tisíc eur na akúkoľvek sumu, aká je reálna hodnota tých peňazí po 30 rokoch. Príklad, keď zhodnotíš 10 tisíc 10% ročne kumulatívne po 30 rokoch, je to skoro 200 tisíc. Wow, si povieš, to je jaké zhodnotenie. No ale v skutočnosti kúpna sila 200 tisíc po 30 rokoch je 65 tisíc. Takže treba sa pozerať na tieto čísla aj takto. Toto je vlastne to, čo veľa ľudí nevníma. Skvelé. Takže povedali sme si nejaké základy, ako funguje kúpna sila peňazí. Na toto hlavne myslí, že kúpna sila peňazí je vlastne výhodná pri dlhoch. Ty keď máš dlh, predstav si, že si požičiaš 100 tisíc. A splácaš ho, dajme tomu, nejakých 500 eur mesačne, máš tam úrokovú sadzbu okolo 5%, tak možno za 30 rokov vrátiš 180 tisíc. Strieľam z hlavy teraz čísla. Hej, ale tak či tak, tých 180 tisíc, ktoré vrátiš, tak keď rozpustíš v čase na tej inflácii, tak ty vlastne zarobíš. Zarobíš vtedy, keď by si tie peniaze investoval. Hej, čiže preto bohatí ľudia si požičajú peniaze a investujú ich napríklad do podnikania alebo do akcií firiem alebo do niečoho iného, kde robia vyšší výnos, ako je ten úrok, s ktorým si požičali. A toto je vlastne kúpna sila v tvoj prospech. Kúpna sila peňazí v tvoj prospech, že keď investuješ do vecí, ktoré strácajú hodnotu, tak logicky strácaš. Proste si stále chudobnejšie a chudobnejšie. Ale keď investuješ do aktív, do vecí, do majetku, tak jednoducho si bohatší a bohatší. OK, poďme si ešte povedať vlastne, čo ti pomôže, ako podporiť dosiahnutie tvojich cieľov v tomto roku. Je to, čo som už trošku spomínal, obklop sa podobne naladenými ľuďmi. Obklop sa ľuďmi, ktorí ťa podporujú, ktorí s tebou zdieľajú tvoju cestu, ktorí ťa nesťahujú dole z energie, ale obklop sa takýmito ľuďmi. No a každý deň si pripomínaj svoje ciele a sny, má ich niekde viditeľné, či už na svojej nástenke, chladničke, záchode, to je jedno, kde chodíš každý deň, tak si daj svoje ciele, pretože to podvedome na teba vníma, vplyva. A keď sa bavíme o finančných cieľoch, tak si ideálne každý deň pozri, ako sa vyvíja tvoje portfólio, každý deň si pozri svoj bankový účet. A čo sa týka už potom tej akcie, tak
keď chceš reálne niečo dosiahnuť, musíš vedieť aj tie konkrétne kroky. Takže každý deň si slúb sám sebe, alebo sama sebe, že urobíš jednu vec, jeden krok, preto aby si splnil svoje sny. A uvidíš, že za rok si poďakuješ, pretože tá sila je hlavne v tej vytrvalosti. Veľa ľudí vie začať. Veľa ľudí teraz chodí do fitka. Fitka sú plné. Koľko ľudí tam bude vo februári? Skoro nikto. Do fitka chodím už 7 rokov a sú tam furt tí istí ľudia. Hadaj, aké majú postavy. Všetci vypadajú rovnako. Hej? Sú pekní, straví. Ale tí, čo tam prídu jednorázovo, oni nemajú tú výdrž a vytrvalosť. To isté platí o cieľoch. Proste, keď budeš na tom robiť každý deň, tak není možné, že by sa ti to nepodarilo. Takže toto je tá cesta a takto isto môžeš pracovať na svojich investičných cieľoch, že chceš ísť na dôchodok v 50-ke, tak proste si to vyrátaj, chcem mať 1 000 000 v majetku, aby som z toho mohol poberať rentu 10 000. A koľko potrebuješ investovať každý mesiac, aby sa ti ten 1 000 000 vytvoril? Ak s tým chceš pomôcť, tak ti viem sa o tom s tebou pobaviť. No a čo na záver tohto podcastu, tak hlavne začni, ak chceš ešte aj tú tabulku, ako si evidovať svoje príjmy a výdaje, tu som teraz ani neukazoval, ale odporúčam ti ju stiahnuť, bude dole niekde pod videom, tam si môžeš značiť svoje príjmy a výdaje a vybehne ti výsledok, že buď si na tom dobre, alebo si na tom zle. A zároveň si nastav cieľ, kam sa chceš dostať s konkrétnym dátumom, takže napríklad to, čo tu zaznelo, chcem mať 1 000 000 v majetku, keď budem mať 50 rokov. To není môj cieľ, ale môže byť tvoj. A môj cieľ môže byť trošku iný. A vytvor si rezervu. Maj rezervu, aby si cítil väčší pocit istoty a bezpečia, keď, ja neviem, sa niečo stane na trhu práce. A začni budovať svoj majetok, nečakaj na dokonalú dobu. Nikdy nebude, nikdy nepríde dokonalá doba. Nečakaj, už proste začni. A jednoducho začni žiť ten život, po ktorom naozaj túžíš. No a opakuj to stále dokola. Je to potom taká nuda. Ako sa hovorí, úspech je vlastne nuda, lebo stále robíš dokola tie isté veci. Dobre, priateľia, ďakujem za to, že ste so mňou. Verím, že toto vysielanie vás naštartuje a nakopne tak ako mňa. Čakajú nás skvelé veci, nové veci. Daj mi nejaký komentár, like a teším sa na teba v ďalších dieloch. Chystám nových hostí. Takže bude to jazda a počujeme sa v ďalších podcastoch. Maj sa pekne. Čau.